Ak sa mi náhodou doteraz ešte nepodarilo vás presvedčiť o výhodách používania štýlov vo Worde, tak verím, že táto kapitola vás už definitívne presvedčí. Ideme vytvárať obsah. V rôznych knižkách, magazínoch, ale aj v dlhších textoch máte na začiatku väčšinou obsah, ktorý vám pomáha sa v texte lepšie zorientovať a nájsť to, čo hľadáte. V obsahu býva zvyčajne názov všetkých kapitol a strana, na ktorej daná kapitola začína kapitola je v podstate nadpis. Poďme si vyskúšať, ako si takýto obsah môžete rýchlo vo Worde vytvoriť. Takže sem na prvú stranu potrebujeme dostať náš obsah. Najhoršie riešenie, ktoré som už mnohokrát videl je, že tento celý text odenterujeme, aby sme ho presunuli na druhú stranu. Teraz máme prázdnu stranu. Keď si zapnem špeciálne znaky, tak vidíme, že toto všetko sú akoby odseky, a začal by som jednoducho tým, že dám názov obsah. Prvá kapitola má názorný názov prvá kapitola. Dám bodky až do samého konca a na konci číslo, na ktorej strane sa daná kapitola nachádza, takže na druhej strane. Takto by som postupoval pomaličky, až kým by som nemal napísaný celý môj obsah. Vážený, toto čo som teraz spravil je celé zlé, a neopovážte sa váš obsah takto niekedy robiť. Prvou chybou je, že vám to takto bude trvať zbytočne dlho. Druhou chybou je, že tým, že píšete text do vášho obsahu, tak aj tento druhý text na druhej strane sa vám bude posúvať ďalej, takže tieto medzery budete musieť neskôr vymazať. A treťou chybou, tá je asi zo všetkého najhoršia, je, že keď budete chcieť nejakú kapitolu náhodou zmeniť alebo pridať, Budeme musieť celý tento obsah ručne meniť, nehovoriac o strane, na ktorej sa daná kapitola nachádza. Takže je to úplný otras. Zabudnite na to, čo ste práve videli. Vrátime si dokument späť do pôvodného stavu. Teraz si nastavím kurzor na samý začiatok a namiesto medzier si dám vložiť čistú novú stranu. Na karte vložiť prázdna strana text, ktorý tu bol predtým, sa mi presunul na druhú stranu. Keď si zapnem špeciálne znaky, vidíme, že tu už nemám medzeru, ale tzv. zlom strany. Zlom strany robí to, že všetko, čo nasleduje za slovom strany, začne až na ďalšej strane. Tu teraz môžem vkladať akýkoľvek text a zlom strany mi spôsobí to, že text na druhej strane sa nebude posúvať ďalej, ako vtedy, keď som použil napríklad nové odseky pomocou klávesy Enter. Takže mám čistú novú stranu, idem na kartu Referencie a zvolím Obsah. Na výber máme tri možnosti. Pokiaľ používate slovenskú verziu Wordu, tak tieto dve sú úplne rovnaké a manuálnu si nedem ukazovať. Tu potrebovať asi nebudete. Hop, celý obsah bol vytvorený za nás. Word doplnil názvy, nadpisov jednotiek, dvojok a trojok a doplnil aj stranu, na ktorej sa daný nadpis nachádza. Keď chcete vkladať obsah, musíte mať dokument samozrejme naformátovaný štýlmi. Najmä teda musíte mať vo vašom dokumente nadpisy. Ak sa potrebujete niekam rýchlo dostať, stačí podržať klávesu Ctrl a kliknúť myšou na niektorý názov alebo riadok a Word vás automaticky presunie na daný nadpis vo vašom dokumente. Priatelia, toto stále nie je celé. Čo sa teraz napríklad stane, keď sa rozhodnete zmeniť niektorý z názvov nadpisu? Môžeme skúsiť napríklad tento. Zároveň vám ukážem ešte jednu vec. Ako prvú si vložím ďalšiu prázdnu stranu, kde budem chcieť pridať napríklad obálku alebo názov práce a autora alebo čokoľvek. Spravil som práve výraznú zmenu, pretože táto nová strana posunula všetky nadpisy o jednu stranu ďalej. Tento nadpis bol predtým na druhej strane, teraz je už na tretej a tak ďalej. Ja teraz nemusím mazať celý tento obsah a vytvárať ho na novo. Stačí keď kliknem niekam dovnútra obsahu a tu hore môžem túto tabulku aktualizovať. Aktualizovať môžem len čisto čísla strán, ale môžem aktualizovať aj celý obsah vrátane názvou nadpisov. Zmenil sa mi názov tohto prvého nadpisu a čísla strán sa posunuli o jednotku ďalej. S touto novou funkciou, ktorú sme si práve ukázali, sa nebudete musieť o obsah vôbec starať. Stačí ho tam vložiť a aktualizovať, ak niečo zmeníte. Toto je len taký základný obsah, môžete si zmeniť čo všetko tam chcete mať a ako bude váš obsah vyzerať. Označím si myšou hoci ktorú časť obsahu, na karte referencie obsah, môžem odstrániť obsah, ak to potrebujem a vyskúšame ešte raz vytvoriť nový obsah. Teraz si však zvolím túto možnosť, vložiť obsah, kde mám niekoľko ďalších možností. V tomto okne vidíte, ako bude váš obsah vyzerať, môžete si zmeniť formát obsahu napríklad klasický, výrazný, módny a máte tu aj niekoľko ďalších. Ďalej tu môžeme nastaviť počet úrovní. Momentálne nám obsah vypíše len všetky nadpisy jednotky, nadpisy dvojky a nadpisy trojky. Ak sa môžem pridať ďalšie úrovne nadpisov, alebo môžem zvoliť, aby obsah zobrazoval len nadpisy jednotky napríklad. Štandardne sú zobrazené aj čísla strán, Môžem si ich vypnúť, ak potrebujem len samotné názvy nadpisov. Čísla strán sú normálne zarovnané vpravo, ale môžu byť nalepené hneď za nadpismi. Tu si môžem zvoliť vodiacu čiaru od nadpisov k číslam strán. Môže to byť skoro plná čiara, môže to byť prerušovaná čiara, bodky, alebo si to môžete úplne vypnúť. Teraz už mi len stačí potvrdiť a obsah sa nám zmenil. Už nemáme vodiace čiary a v obsahu máme už len nadpisy jednotky. Obsahom si veľmi pohodlne môžete vytvoriť rýchly obsah všetkých kapitol, lepšie povedané nadpisov. Nezabúdajte, že ak chcete použiť obsah, musíte mať predtým text naformatovaný štýlmi. Predovšetkým musíte mať v texte nadpisy. Touto lekciou zároveň končíme čas, kde sme sa naučili pracovať so štýlmi a prechádzame na kapitoly kde sa naučíme formátovať jednotlivé strany.